budove bývalého rozhlasu na Leninovom námestí v Bratislave otvorili práce v novom filmovom štúdiu. Na otvorenie prišiel poverník informácií Lukačovič, ktorého privítal riaditeľ výroby dr. Vančo. Poverník Lukačovič zišiel sa v štúdiu aj s režisérom Čápom, ktorý tu natáča film Biela tma. V tomto filme, ktorého dej zobrali zo Slovenského národného povstania, hrajú českí, slovenskí a ruskí herci. Bratislavské filmové štúdio je základom ateliérov pre výrobu hraných slovenských filmov.